Socha Tomáša Garrigua Masaryka sa tyčí na námestí 17. novembra v Hodoníne. Práve tu sa v predvečer vzniku prvej Československej republiky stretli predstavitelia mesta Hodonín, poslanci Českého parlamentu, predstavitelia mesta Holíč, zástupca krajského vojenského veliteľstva Brno a ďalší hostia, aby sa toto výročie pripomenuli. Po príhovore starostu Hodonina Libora Střechu, ktorý pripomenul dôležitosť a jednotu Česka a Slovenska, sa prítomným prihovoril aj primátor Holíča Zdenko Čambal. Po príhovoroch predstaviteľov miest sa prítomným prihovorila i riaditeľka Masarykovho múzea Irena Chovančíková, ktorá pripomenula v krátkosti, čo všetko predchádzalo vzniku prvej Československej republiky. Proces vzniku prvého samostatného štátu Slovákov a Čechov nebol jednoduchý. Za vznikom samostatného štátu stali traja významní ľudia, a to Milan Rastislav Štefánik, Tomáš Garrigua Masaryk a Edvard Beneš. Tak já mám ten projev letos zaměřený tematicky pochopitelně na vznik republiky, ale zároveň tam chci připomenout nesamozřejmost toho, co máme, té svobody a všeho, co vlastně máme, protože ty události, které se dějí v posledních letech, tak nás přesvědčují o tom, že my se o ní vlastně musíme pořád starat. Po príhovoroch všetci zúčastnení hostia položili vence pri pomníku Tomáša Garrigua Masaryka, no a počas tohto aktu hrala dychová hudba Šohajka, jednu z obľúbených piesní Tomáša Garrigua, a to Ach, synku, synku. Na záver podujatia zaznela hymna Českej a Slovenskej republiky. Prítomní sa potom presunuli lampionovým sprievodom na Masarykovo námestie, kde tieto oslavy vyvrcholili ohňostrojom.